Čo by ste odkázali svojmu mladšiemu ja? Aby bolo vďačnejší, do akej školy chodí, s akými učiteľmi prichádza do kontaktu a čo všetko sa tu naučila. Je dôležité nerobiť všetko takisto ako všetci ostatní. Lebo keď budete robiť všetko takisto ako všetci ostatní, tak sa dostanete na to isté miesto. Takže keď máš nejaký nápad, že je dobre ho realizovať. Že má byť vďačný za to, čo má. Ja by som odkázala, že som tak rada, že som mohla navštívať túto školu. Že vďaka tejto škole som pripravená na svet. Spoznala som dobrých priateľov. A chcela by som ho odkázať, aby som nenechával veci na poslednú chvíľu. Ja som sa dobre aj rozhodla, že aj moji rodičia sa rozhodli, že ma sem budú dať. Čo by ste odkázali mladším spolužiakom? Aby sa správali rešpektujúco k učiteľom, ktorí ich učia. Nech si užívajú tieto dni, pretože ani sa nenazdajú a naozaj už budú musieť si vyberať stredné školy, pripravovať sa na monitor. Takže užívajte, dokedy môžete. Nech majú tie silné, pevné priateľstva, že nech nie sú len tak, že naozaj je to tu cenné, aj títo, ako sa to tu učí, tie priateľstvá a tak ďalej. Je napísané, ja som cesta, pravda a život, hovorí Pán. A preto ja vám hovorím, keď mu budete veriť, nič vám chýbať nebude. Ďakujem veľmi pekne za svoju krásnu odpoveď. Prajem ti pekný a úspešný deň.